nového videa a môžete sa kúknúť. Za chvíľku mám level 500 a čo ide? Nové videjko, ako získam No Life Rod. Takže idem na to, ja to strihnem, keď budem mať 499 level a uvidíme sa za chvíľku. Chlapci, 499 level, ideme na to. Ozvem sa dá, keď to asi budem mať. Chlapci, tak. A dievčatá samozrejme, za chvíľku to je, no tretíkrát spavol Kraken, ale mňa to vôbec nezaujíma. Proste za chvíľku mám No Life Rod, no way, že som sa toho dožil. A vôbec nechápem, že som sa toho dožil, lebo nikdy som netušil, že budem mať No Life Rod. A teraz za chvíľku bude. Oh my gosh, taký kúsoček. Oh yeah. Asi som zvedavý, toto bude asi ryba posledná k No Life Rodu. A bude už, či ešte nie? Ešte nie, škoda. Ale už to je kúsoček. Za chvíľku je tam za chvíľku No Life Rod. Prosím, nech táto ryba už mi dá. Ešte nie, ale už taký minimálny kúsoček. Už to asi bude No Life Rod. Prosím, nech táto ryba už mi dá No Life Rod. No way, bro, kámo. Čo to je? No tak, let's go. Táto ryba mi určite dá No Life Rod. 3, 2, 1. No Life Rod, baby. Oh my gosh. No Life Rod. Oh yeah. Kámo. Ešte si nájdem nejaký ten. Kámo, to je úplne topovečka, nemusím klikať. Yes, piercing. To je úplná topovečka. Nádhera. Yes, takto sa mi to ľúbi. Konečne No Life Rod. To tak trvalo. OK, uvidíme sa, keď budem v stage of Sovereignty. Čus, zatiaľ, čus.